Čaute YouTubeáci a vítajte u ďalšieho vína, na čo myslím, u ďalšieho videa. Čo budeme dneska robiť, trochu improvizovaný, nepečený zákusok, aspoň tak som to nazval, ale lebo absolútne som si nepozeral žiadny recept, iba to, čo si teraz vymyslím, že čo som videl v rôznych videách, možno sa tak nejako podobne niečo tak robí, ale poďme na to. Mám túto rozťahovaciu formu, ktorú si môžete vlastne rozťahnuť podľa vôle, takže nemá dno, takže som si to položil na dosku, na ktorú som si dal fóliu, ten alobal. No a kúpil som si takéto, keďže som v Rakúsku, takže som si musel takéto buterkekse kúpiť. Ak by ste boli aj vy v Rakúsku, tak ja som ich kúpil špári, hej, buterkekse, keks, je to niečo na spôsob bebe keksov, hej, takže kebyže chcete piec túto v Rakúsku, no ale tak. No a spravil som si puding, a myslím, že túto to dám, že som si spravil puding, ale z dvoch sáčkov, ale dal som nie ako na sáčok po litra, ako je písané, ale na dva sáčky som dal celkovo 700 ml mlieka. A rozmýšľal som to s tým maslom na pečenie, s dvomi, takže 500 gramov. No a samozrejme, odcukril som a tak, to už podľa chuti si spravte. No ale mohol by som aj lyžičku nejakú, inak ma... Aj toto si vyberiem. Budem potrebovať. No a zatiaľ som si tie keksy poukladal dole. No a poďme to tam dať. Samozrejme, zmeknuté maslo tam treba... Ten puding treba nechať vychladnúť najprv, ale sem tam premiešať, aby... aby tam tá škrupulka, čo sa na tom vytvorí, tak aby tam nebola, takže sem tam premiešavať pri chladnutí. Než v niektorom videu som to myslím, že už robil tak. Neviem, či to nebolo na tie venčeky, alebo na to, ja myslím, že na to vydá aj vetrníky. Dám to tu hore do ička, tuto hore do ička, alebo aj do záverečnej obrazovky, ak to nezabudnem. Tak toto po krajoch dám. Ešte toto navalíme. Hoši to bude val. Tak a dostal som na to chuť a hovoril som si, že natočím z toho video. Dúfam, že zase nebudú nejaké hejty. Toto je čisto improvizácia. Nikoho nenútim podľa mňa robiť, ale môžete po prípade. Ak to spravíte podľa mňa, tak dajte vedieť, že ako vám to dopadlo. Môžete na Facebook, Instagram. Tak. A toto si odložím. Čo som to chcel poukladať? Poukladám ešte ďalšie keksy na to. Taká menšia vrstva. No a ono to je v takých pekných, to balenie, čo som ukazoval, v takých pekných dvoch balíčkov, takže jeden som použil. Toto sa mi to odpadlo, ale to nevadí. To sa stratí. Takže na jednu tú, no tak to bude prepiera. Keks na zemi. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Šesť kuskov. Takto podloha z to. A päť. Päť. Takto. Takže spravíme to rýchlo. Tak jednu vrstvu som si dal a teraz tam chcem poukladať broskyne.
Kúpil som si kompot. Takže... Tak... Tak toto rozkrojím a poukladám. No, tak. O, tá je veľká. Normálny kompot som si, ale môžete aj čerstvé ovoce, ako chcete, že podľa toho, čo má chutí, jahody, kiwi, to už záleží na vás. Tak, ja to poukladám a aby to nebolo nejaké dlhé, strihneme to. Tak, mám to poukladané, no a toto si odložím trošku takto nabok. A teraz to zaprpleme zbytkom. Tak, ešte by sa tam hodilo. No, spravil som menší strih, lebo som si musel dorobiť. Kebyže to robím menšie, tak samozrejme, že by mi to išlo. Kebyže o dve rady tuto, tak to spravím menšie, tak to krásne vyjde. No ale na budúce budem vedieť. A dáme to sem. Takže ešte som si dorábal ako jedno to 250 gramové maslo a ten puding s 350 ml mlieka, ten jeden sáčok. No. Mohol som to fakt väčšie, ale aspoň budem mať toho viacej. No a poďme to zarovnať trošku, tak nejako. No. Tak. To musí stačiť. Aj keď bude trošku vyčuhovať. Ale to nám aspoň mne to vadiť nebude. A nech to je aspoň tak trošku zarovnané. Tak. Tuto do rohu. Tak. Trošku prpačka, ale ako na také horúce dni, tak sa určite oplatí. No a ešte tu poukladám rastie keksy. Keksiky. Tak. Inak potom to dáme vlastne zatuhnúť do chladničky. Že nech to trochu stuhne a navrch. Ja som sa rozhodol vyskúšať, že by som tam dal želatinu. Čo dúfam, že preto tam dávam aj tie keksy. Že ono to bude také šťavnatejšie a aspoň tá želatina bude trošku krajšie vyzerať potom. Ale môžete si to podľa seba, môžete aj vlastne takto napríklad poukladať keksy a dať tú smotanovú našľahanie. Vyšľaháte si a zakriete, posypete gránkom a tak podobne. Hovorím, nemusíte, absolútne nikoho nenutím podľa mňa robiť. No, trošku som zjedol po káve. Tak. Ešte mi vlastne, no toto. Tieto sú akési popraskané, pomaly všetky. Ale už potrebujem iba už iba jeden, takto, tento je celý.
Tak. Tak ja to nechám zatuhnúť. Podľa toho, ako sa dívam na hodiny, tak točím to v piatok, takže musím ísť na nočnú. A takže to dotočím až v sobotu. Takže inak by to bolo za pár hodín. Ale keď idem na tú nočnú, tak to nechám v chladničke cez noc. A zajtra to dotočím a zalejeme to tou želatinou. Tak, dobré ráno, YouTubeáci. No pre vás asi nie, keď to pozeráte, ale ja som prišiel do nočnej, maximálne som ju vyvenčil piera, spravil som si teraz kávu. No a vytiahol som to z chladničky. Inak, aby som nezabudol, už som si kúpil, ak ste nepozerajte ďalšie predchádzajúce videá, kde som to spomínal, už som si kúpil moje depilačné pásiky, ktoré budú ako špeciál za 250 odberateľov, čo si budem depilovať nohy. Takže ešte nám chýbajú 10 v tejto chvíli, máme 240 a potrebujeme 250 na to, aby som si depiloval tými voskovými páskami nohy. To bude dosť bolestivé. No ale nebudeme to zdržovať. Vytiahol som to z chladničky, je to dosť vychladnuté a keksiky zmekli. A trošku sa bojím toho tej želatiny. Ešte to je dosť horúce. A dobre, toto by som nemal robiť. No. Je to dosť horúce. Ale nechcem, aby sa mi tam spravila nejaká škrupúka. No, ale poďme to na to naliať. Inak rozmyslel som, že to ozdobím ešte nejakým ovocím. Ale to nie, ale tie keksy som rozmýšľal, že dobre, že som si ho pokladal na vrch. Lebo takto budem aspoň vedieť, ako to budem krájať. Že na také... No a poďme to poliať. Možno to nebude tak, ako si to predstavujem. Ale aspoň to bude chutné. Inak tú želatinu som si robil z tej želatiny psáčku. A ako ja to mám... No som to vyhodil. Čo je v Rakúsku ako na torty a tak. A proste želatinu si spravte podľa návodu, ako to je písané na tom sáčku. Dobre, ak toto takto pekne vyjde, zatiaľ netečí nič. Takže dúfam, že ak to takto pekne zostane, to bude krásny koláč. Takže dúfam, že to tak aj zostane. Ja si idem dopiť kávu, idem sa ponočne vyspať a je to vlastne sobota, 7:30 ráno, takže ja sa idem vyspať, dotočím potom toto video. Vy to už budete vlastne vidieť. Nebudem to obkecávať. Strihneme to a poďme to potom rozbaliť, že ako to vyzerá. Uvidíme ten výsledok. Takže pre vás ako vždy sekunda. Tak čau, tak YouTubeáci. Čaute YouTubeáci, som chcel povedať, ešte som sa poriadne neprebral. Ako som sa vyspal, ale máme to stuhnuté. Čo ma dosť teší, že sa to nejako nevsiaklo. Skúsim to opatrne. A tak. Vážne dobrá vec toto. Tak. Tak, opatrne. Ide to pekne od toho. Tak. No som na to zvedavý. Ty kokso!
to je ako... Ako tie bočné trošku budú hento, ako som to tam... Normálne už mi tečie sliny. Tak skúsim to odkrojiť ako... Tuto to vidíte vlastne. Trošku som zmizol z záberu. Toto trošku vidíte, že tu je to také nerovnomerné, ale skúsime to rozkrojiť. Tak. Skúsime aspoň tak jeden na skúšku. Je to dosť krehké. Trošku zmiznem, hej. Ale vy vidíte, že čo robím. No asi... Takto. Dobre, už sa mi to podarilo, Tak broskinka, no ale vyzerá výborne. Vyťahnem si nejaký tanierik. Tak. Mám zaprplené celé ruky od toho. Tak. No. To je koko. No. Tak. Improvizácia vyšla. Musím zoveť. No ja sa idem napraskať. Je vlastne sobota, keď toto dotáčam, takže idem upratovať prať. Možno aj poželiť by som už mohol, bolo by treba aj okná ani nie umyť, ale mohol by sme to. No uvidíme. Môžete mi napísať, že čo si o tom myslíte tuto pod video. A no, môžete vymyslieť meno tomuto koláču, tomu lepšie podľa zákusku. Môžu byť aj vtipné nejaké. Ale píšte pod video tuto na YouTube, na Facebooku. To nebudem akceptovať. A potom si možno vyberem, že ktorý názov a premenujem to. Alebo to dám improvizovaný zákusok a za to dám meno, čo ste vymysleli vy. Takže neváhajte, píšte. Lajkujte, ak ste tu noví, nezabudnite odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, YouTubeáci, a ďakujem vám.